Emócie patria k automobilovému dizajnu a samozrejme je to súčasťou aj nášho dizajnového smeru. Čiže pre nás je jednoznačne dôležité sa na týchto akciách, ako je napríklad Design Blog, zúčastňovať a byť s silným partnerom tohto podujatia. V dnešnej dobe dizajn zohráva nesmiernu úlohu pri výbere vôbec produktu a o to viac pri výbere auta. Auto dodáva nielen emócie a robí z obyčajného plechu atraktívnejšiu záležitosť, by som povedal až osobnú, ale dodáva možno, že aj tak trošičku dôraz na miesto pôvodu. Samozrejme, rovnako sa to dá vypozorovať aj v auto veľké Škoda auto, kde bol donedávna smer jednoznačne postavený na veľmi silných racionálnych hodnotách. Tieto sú omnoho obohatené teraz viac a viac pribudujúcimi emóciami, ktoré týmto autám dodávajú svojský, osobnejší ešte charakter. Ja si myslím, že ďalší vývoj Škodovky alebo značky Škoda bude v dizajne pokračovať viac a viac v tomto zladení týchto dvoch smerov estetiky a toho racionálneho sveta. To prepojenie, v tom bude schovaný ten úspech. Medzi najväčšie hviezdy nášho stánku určite patrí Škoda Vision C. Je to automobil, ktorý sme ukazovali v Ženeve a ktorého úlohou bolo ukázať ďalšie smerovanie značky Škoda, hlavne v dizajne. Prvé kroky už môžeme sledovať na Fabii a jeho väčšie, ešte o mnoho konkrétnejšie smerovanie uvidíme na automobile Superb. Ja si myslím, že bude to krásne pokračovanie tohto smeru a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Škoda. Simply clever.